strážva, hop, dieťa nespí. A strážva, dieťa spí. Mucinko, Všetko najlepšie. buculi, nezabudol si. Hej, Salibali. Mucinko, Všetko najlepšie. buculi, nezabudol si. Hej, Salibali. Mucinko, Všetko najlepšie. buculi, nezabudol si. Hej, Salibali. Včera si nevyplnil záznam. Och, prekliaté záznamy. Nebolo by lepšie vyhodiť ich von oknom? Nech sa to viac nestane. Dobre, sľubujem, že sa polepším. Sledujem ťa, Vazovský. Stále ťa sledujem. Dneska jsme ve formě, Majky. Jo! To je ono, hned tu budou další dveře. Víš, to nebylo moc vtip. Haló? Je tu niekto? Sú tu dvere. Minule sa ma kto si spýtal, kto je podľa mňa najkrajší v celom Manstropolise a vieš, čo som povedal? Čo si povedal? Predsa tvoja mama. Pokoj, toto nie je cvičenie. Prebiehol sem typec, žiadam pokyn. Michael? Silvia! Poďte s nami, prosím. Puste ma! Hej, ruky preč z mojej ťuťulky! Počúvaj, myslím, že mám nápad. Pomocou lyžíc vykopeme pod mestom tunel a vypustíme to do lesa. Lyžíc.